Starec a hore daj palec, moje meno je Škorpión a vítam ťa pri ďalšom pokračovaní z tejto hry. Pokračujeme tu z GTA Vice City. No, minule sme robili nejaké misie pre Cortéza, naposledy sme pomáhali Diazovi a teraz ideme pre toho Diaza robiť ďalšie misie. Tak ideme na to. Diaz býva na takom ostrove, v peknej vile, ktorá nebude za chvíľu jeho. Takže len toľko vám poviem a... No inak, video som sa pokúšal natočiť už predtým, ale Fraps mi robil nejaké problémy, takže preto bude video až teraz. A my nejdeme dobrým smerom. My máme ísť tuto cez tento most, čo tu bude. To by sme museli najprv vedieť šoferovať. Dobre, teraz sa nám to snáď podarí. Nemáš za čo? A už sme tu. Tak dneska spravíme nejaké 4 misie a zajtra sme tu s ďalšími 2 dielmi. Povedal som 3 diely do týždňa, no nejak sa mi nedarilo, tak vám dám aspoň teraz diely. Tomu sa hovorí zaparkovanie. Naháňačka. Come on, baby, come on! Yeah! Yeah! Stupid horse! I'll chop your head off! Who is this thickhead? Tommy Vercetti. You remember me. Excuse me, I'm a little anxious. Never trust a goddamn horse! You do a good job. Trošku nervák. You work for me now. I work for money. As I said, amigo, Dobre sme you odfajčili. work for me now. I work for Shut me. up! Some Judas has betrayed me. He thinks I don't know how much money I should be making. But stealing 3% is as good as stealing 100%. No one does this to me. No one. You follow him from his apartment, and you see where he goes. Later, we will kill him. This asshole thinks he can mess with me? If this is the best Vice City has to offer, this is gonna be easy. Tak už plánujeme nejaké vraždy, konkrétne Diazovú vraždu, ale to sa nechajte prekvapiť. No a máme ísť naháňať nejakého žida, ktorý mu ukradol 3% a poviem vám, v tejto misii existuje taký glitch, ktorý som ja videl, aj som ho už robil, len vy ste to žiaľ nevideli, pretože nahrávací program Fraps, ktorý používam, mi to nejak záhadným spôsobom usekol. Neviem prečo, ale je to už tak. Dúfam, že mi to dneska nespraví. 2 razy som sa to pokúšal natáčať a 2 razy mi to spravilo. Dobre. A v tejto misii sa ideme pozrieť cez okno. A hovorím, tuto je taký glitch, že keď ho obehnete, môžete ho tam doviesť. Vážne. Oh, shit! Inak by sme ho museli naháňať, aby strieľal po nás, ale takto je to ľahké. OK, ale musíme byť fakt rýchli, pretože tento židák zjedol aké fazule a uteká riadne. Ale tak dá sa ho obehnúť. Dobre, už sme to zmákli. No a teraz tuto príde taká buginka. Už len počkať. A ako vidíte, my sme už pri nej, ja myslím, a teraz ho vyhodíme a teraz sa nám to nepodarilo. No a teraz ho skúsime vyhodiť, alebo ho budeme musieť naháňať. Hej. Wow. Tak teraz sa nám to nepodarilo, to je ten druhý spôsob, bohužiaľ. No nevadí, tak to spravíme takto, bohužiaľ.
all, it is one planet, even if we do just want to maim and Inak kill dá each sa to other, spraviť tak, especially me. že Now, look at proste ho sharks to and vezete. sailors. Ono vám bude sedieť na kolenách a vy ho už iba veziete. Bohužiaľ sa mi to You nepodarilo. learn so much from nature. People these Skočil days, som moc they don't blízko. grow their own food. They can barely get out of their recliners and make it to the supermarket. I tell you, there is nothing super. Nie je tu niečo lepšie? Jasné, že je. Dáme si výrok. Škoda, že mi to nevyšlo. Chcel som vám ukázať ten glitch. My ideme na taký ostrov. Tuto. Nevadí. Mal by som chuť tú misiu failnúť, ale nebudem to už robiť, keď sme došli až sem, takže to spravíme takto. Bohužiaľ nepodarilo sa mi to. Ale už sme tu, takže pohodička. OK. Dobre. To je táto misia a ideme na ďalšiu. Tak ako hovorím, dneska jeden diel a zajtra vám dám možno 2 diely. Aby ste mali 3 diely tento týždeň. Bol by diel aj skôr, ja som to už plánoval v stredu, ale ako hovorím, potom som nemal čas a zoberme si toto auto. Nemal som čas a blbol mi ten program, takže som sa dostal až dnes k počítaču. Tu sme to prešli. Máme pekné auto, dúfam, že ho po ceste nerozbijem. Be on a bad hair day today. I mean, I live the life of a rock and roll DJ 24/7. So sometimes Dobre, I'll už sme take za all that chvíľu break tam. and wake up in weird places, but I Prejdeme always cez look tieto dva ostrovy. So anyway, today, check this out. I got turned down Oh. by a waitress. To nebola pekná havárka. I mean, you turned down me for a date. You're a waitress, baby. Not a megastar. Bring me some ketchup, honey. Some people just don't know talent when they see it or hear it. A máme pred sebou zaujímavú misiu, ktorá sa tiež dá spraviť ľahko. Nemusíte sa tam toľko prestreľovať, ako by sa to malo spraviť. Dá sa to prebehnúť. To sú také triky, ako si to zjednodušiť a prečo nie. Ja to rád využijem. What kind of incompetent fool are you? Fool! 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 Keby je táto postava reálna, už by Tommy! mal ten týpek What, infarkt. Ricardo? These idiots, they're always trying to screw you. That's the problem with this business. What do you think you're doing? These pricks have failed me miserably. Soon any mom and pop will think they could sell Gallo in Vice City. What next, huh? The Stinking Mafia? Stinky That mafia. gang place is a fortress at ground level. So Quentin here. Quentin! To není He'll fly Quentin, you over the area. Eradicate them! ale prečo nie? What do you think you're doing? What are you doing here? Hey, I've been asking around. It's obvious that Diaz jumped the deal and iced my brother. And he'll kill you too. I can take Diaz. No, listen to me. I'll handle Diaz. He's beginning to trust me. Tak už tu plánujeme na Diaza nekalé veci. One thing puzzling me. What's with Quentin?
I don't know. I always kind of liked it. Quentin Vance. Vance? You hate Blanche Vance? Hey, Vyskúšame si guľomet. Vance, Vance. Mierí nám to presne. Where the hell are we headed anyway? Prawn Island. You ever buy one of those from a whirly? No. I'll get a bit of practice on the way, though. To si vyskúšame, neboj sa len. To je pohodičke. No dobre. A ideme tam, kde sme boli na tom ostrove. Ideme tam postrieľať tých gangstrov. Then I'll set you down and you're on your way. A máme málo HP. A tu už máme ďalší, takže nech sa páči. Páči. Aj tvoje auto sa mi páči. OK. No čo ďalej? Lens, pohni sa. Ďakujem. Strašne stinkivé, ale nevadí. Dobrý večer. Tu by sme mali mať ešte nejakých gangstrov. A za chvíľu pôjdeme po svojich. Čož nebude ťažké. No, to si len myslíte, my nikde nejdeme a vlastne pôjdeme k zemi, teraz ideme k zemi, ale nie tak, jak ste si mysleli. Lens, môžeš to pristať? Ďakujem. A toto sa rieši takto. Máme tam zobrať kufrík. Chlapče. OK. Hotovo. Máme pred sebou ešte dve misie. Otvorili sa nám mosty, pretože hurikán pominul, čo je dobré. A ideme na ďalšiu misiu. Najrýchlejší čln. Not so pleased with yourselves now, huh? Blázon. Whoa, watch where you're waving that thing. No more pigeon shit on my car, eh, Tommy? Guess not. You're damn right. Now listen, you know who owns the fastest boat on the East Coast? Not offhand, no. Me! And I want it to stay that way. Every smuggler from here to Caracas has one dream, a faster boat. Rumor has it the boatyard has just completed such a vessel for some Costa Rican dickhead. And Tommy, I want that boat. Ah, I thought I got you! Where'd you come from? Big ass! I think your pigeons are back. Takže vymysleli nový čln v lodenici a Diaz má naň záľusk, lebo chce byť najväčší šéf, musí mať všetko. Tak mu to ideme zohnať. Dneska máme také ľahké misie, takže pohodička. V podstate dnes je to len o šoférovaní. Ale mrzí ma ten glitch. Škoda. Keď ste to videli, bolo to veľmi zaujímavé. Ako hovorím, zradil ma nahrávací program.
Keď už sme tu, tak si zoberme HPčka. Myslím, že v tejto misii po nás budú strieľať. Alright, it's Laszlo on V-Rock. Let's go to the V-phones. Trošku sme to auto porozbíjali. Ale hlavne, že máme HPčka. AKA DJ Hard Rocker. I'm glad to hear it, but I thought this was a rock station, son, and all I'm hearing is girls. A my ideme zle. What are you doing? You got personal Musíme ísť na problems, most. sort them out, son, but don't drag the rest of us down with you, you hear? Now hold on, pal. I'm playing the best music in Vice City. No, you hold on, son. This is Mitch Baker here. Big Mitch Baker. You play something hard real soon, I'm gonna come by the station and shove that sissy song Bez, jak na nás kričal. Sa bál, že ho prejdeme, ale predsa nie sme vrahovia. Okay. Aspoň nie obyčajných ľudí. My budeme vraždiť drogových baronov, ako je Diaz. God, vets are so cranky. You don't like the music? Start your own radio station. It's easy. Toto sa rieši takto. Áno. A ideme preč. Zavezeme to Diazovi. Hovorím, dneska je to šoferovanie najťažšie. Inak sú to úplne ľahké misie. Tommy si to užíva. Není ho tam pomaly vidieť. Ale nám to nevadí. Hotovo. Ďalšia misia za nami. Dneska je to kvalitka. Ani nefailim toľko. A máme pred sebou poslednú misiu, ktorej využijeme ten čln. Trošku zaspoilujem. No čo to mi, bež? Máme tu nejaký hovor. Tommy, it's me, Colonel Cortez. Look, senor, I believe you are a man who can get things done. So please help me. You can find me at the boat, huh? Ale jasné, Cortez, ale až na budúce ti budeme pomáhať. Posledná misia nášho dielu je pred nami. Dopyt a dodávka. Jack! Plastic crap! Táto You doing ukážka je this to super. me? Who do you think you are, you piece of plastic shit? Oh! Oh! Screw you! It is my favorite El Burro movie. It died. What else can I do? It's probably not plugged in. What? Dang. No matter. I can buy 100 more. Now, Tommy. Each month, a freelancer sails into Vice City in Morris's yacht. He sells his cargo to the first boat. I want you to take the speedboat and beat all the other shitheads to it. Then you bring the cargo here. Okay? OK. No dobre. Takže máme nejaké drogy doviesť.